Ahoj, vítam ťa pri dnešnom videjku. A dnešné videjko je z The Sims 4. Ako počujete, trošku sa nám zmenil zvuk, pretože som dostala mikrofón od môjho drahého ako podporu za to, že ma toto, táto tvorba alebo tvorenie baví. Ale aby som sa dostala ešte k takému všetkému, čo sa udialo v The Sims 4, pretože ja som predtým natočila video a nepáčil sa mi ten zvuk, páčilo sa mi to, že ho viem už inovovať a tá časť predtým nebola ani nejakým spôsobom zábavná, pretože ja som to trošku tu skomolila. Ale aby ste vedeli, tak zamestnali sme v tej predošlej časti, ktorú teda nezverejním, ako laboratórnu techničku a dúfam, že nás tam zobere so sebou, pretože toto som v predošlom deli, tom, ktoré nezverejním, vypla. Mala som to asi skôr nechať zapnuté. Dúfam, že sa na mňa nenahnevate. Taktiež sme si tvorili v parku niekoľko kamarátov, ale nikto sa s nami nechcel baviť. Tento Travis s Malcolm, no veľmi nás asi sme ich nejakým spôsobom asi neoslovili, neviem. A dúfam teda, že sa nám to najbližšie podarí trošičku lepšie. Ale aby sme sa posunuli s našou siminkou niekam, tak si dáme raňajočky a pôjdeme spolu s ňou, teda dúfam, že pôjdeme spolu s ňou do práce, že nás tam vezme, lebo viem, že proste v tom rozšírení by sme s ňou mali chodiť do práce, pretože tie tri práce vlastne s ňou vieme absolvovať. Tým, že ja mám ešte aj ten dodatok psi a kočky. Samozrejme, adoptujeme si nejakú mačičku a možno do budúcna si otvoríme nejakú veterinu. Ale keďže sme si dali, že naša siminka je geniálna, učenlivá, má rada dobré jedlo a miluje mačky, tak neviem, či ju bude naplňať tá práca veterinárky, keďže je tu toto. Ale možno, že áno, a toto vieme teda. Aha, to je len toto. Tak to nie je také zlé. Ale tak toto. Dúfam, že ju teda nebudeme strádať na tomto a že bude naša siminka stále šťastná. Máme ju nesvoju. Aha, a je nespokojná teda s postelou. No, takže moja drahá siminka, keď si taká nespokojná s postelou, tak ti ju radi vymeníme. Toto nepotrebujeme, toto odklikneme a teda vymeníme naše siminke postel, nech sa aj trošičku býva lepšie. Predsa len ten domček nemá nejaký úžasný a nejaká lepšia postel by určite potešila. Takže tuto predáme. Wow. A kúpime je možno niečo takéto? Ako vypadá táto? To je taká svetlá. Čo táto? To je zase taká tmavá. A čo táto? Táto je tiež zase taká svetlejšia. Skúsime nejaké iné alternatívy ešte popozerať. Toto je zase príliš tmavá. Podľa mňa táto je fajn, ale tu sa mi asi viacej páčili obliečky v tejto zelenej. Tak je kúpime túto. Prvá investícia do našej siminky. Taktiež v predošlom dieli, alebo v tom prvom, nie som si istá, zakúpila som jej tieto, ako sa to volá, nech neklamem, proste túto väžu, aby vlastne naša siminka mohla počúvať hudbu. Tak jej zapneme teda alternatívu hudbu, pretože tu má ona rada, nech je proste spokojná a šťastná. Pretože to chceme, aby naša siminka bola. Vidím, že ešte trošku hladná, čiže by sme si mohli uvariť nejaké rýchle jedlo. A to je veľkolepé, to nie, to nie, to nie, na to nemáme až toľko času. Sandvič s roztopeným syrom, to by mohlo byť celkom rýchle, kedy má ísť do práce? Na 10. Takže dúfam, že to stihne uvariť naša siminka. Hraje to celkom zaujímavé pesničky, celkom milé, takže dúfam, zábava, není taká zabavená. Mohli by sme ju možno čítať nejaké knižky, poprípade má aj televízor vlastne. Ale očividne,
OK, Viola sa naučila recept na obložený chleba a na čo s salsou. Také sa naučila nový úžasný strik kombinácie přísad. Takže... A už je stúpa zábava tým, že vlastne počúva tú hudbu, čo sme radi. Viola musí za hodinu do práce, to je fajn. A čo je toto? Vynikajúci hudební vkus. Siminka Viola úplne žere alternatívnu hudbu. To my vieme. Trošku je toto ne... A čo je to? Geniálne, Simici sa často soustredí presne v ten správny okamžik. No ja mám pocit, že naša Viola sa sústredí v kuse niekedy inokedy a nie v ten správny okamžik. Dobre. Čo sa jej nepáčilo teraz? To jedlo bolo horšie než nechutné. Bolo to odčasné. No, Zlatičko. Asi ešte nevieš, že dobre varí, tak ma to mrzí. Tak si choď aspoň dať ešte spršku pred prácou. A my je dopravíme súkromie. Dobre, a už by si mala ísť do práce. Takže, Viola má v rukou svoj obľúbený zápisník a miala by pomalu vyraziť do laboratóže. Možno je dnes ten správny deň na nový vedecký prúlom. Chcete vyraziť do práce so svojou siminkou? Takže vyrazíme s ňou. A dúfam, že to tam nepokazíme a že to zvládneme spoločne. A pretože predtým, čo som hrávala siminku, tak tu som dala ako policajtku a tej som to tam parádne kazila. Takže. Vítejte v laboratóži budovco... Budovco si... Budete tu mít plné ruce práce s veľmi dôležitými experimenty a výskumem nových technológií. Možná sa dokonca setkáte aj s mimozemským životem. Je na vás, aby ste moderní výskumné zažízení použili pro konání dobra. Teda alespoň v to doufáme. Požiadať spolupracovníka o krystal. Tak nájdem nejakého spolupracovníka, ale ja tu nikoho nevidím. Jeho. Tak poďme sa s ním asi porozprávať. To je nejaká slečná. My sa s nimi vlastne vôbec skoro nepoznáme. Analýzuj ovoce nebo kvietinu. Namíchejte sérum syntetické jídlo. OK, ja mám pocit, že je to pekelne pokazím. Popozeráme si tieto vecičky, nech vieme aspoň, čo to je. Analyzovať flóru. Hledík. Tak toto je zruším. Aha, dobre, zrušila som to, čo som nechcela. Analyzuj tu ovoce nebo kvietinu. Tak to bude asi ono. Vlastne my sme so Siminkou v práci do 7. Čiže do 7. máme čas urobiť niečo, čo bude dávať zmysel. Aj keď ona je celkom nesvoja vzhľadom na to, že asi nechutilo to, čo sme jej dali papať. Oni sa tu spolu celkom bavia a my sme celkom tak... Potrebujeme sa dostať niekam dopredu. Uvidíme. Sme v práci prvý deň, nikto nám to tu nevysvetlil. A musíme to spolu dáko zvládnuť. Dúfam, že to nám pôjde hore. Čo to je toto? Rýchla sprcha môže byť úžasne osviežujúci. Až teraz si uvedomila, že bola v sprche. No tak to je super. Požiadať spolupracovníka o krystal, to my ich asi musíme trošku... A my tu máme aj kúpeľňu. Škoda, že tu nemáme nejaký automat. Táto analýza mohla snížiť hodnotu flóry. Viola by mala byť čiste opatrnejší. Provádiť analýzu. Toto je normálne funkcie, ako keby sme... Dobre, čo tak sa zoznamiť? Požiadať okov. No tak to je asi ono. S ním porozprávame. Nám niečo dá. Tu by sme sa mohli slečne predstaviť. Máme dosť také... Asi nie veľmi dobré vzťahy. On nemá nič. Tak to sme nevyhrali. My sa s nimi absolútne vôbec nepoznáme. To je náš problém. Tu je... nejaký náš zase... známy.
A som rada, že sa teda s niekým rozprávame. Ale kde môžeme robiť tú analýzu? No, všetko prohľadnúci. Aha, provádiť analýzu, takže to máme tu. Ale my potrebujeme mať dobré vzťahy s našimi kolegami. Takže som rada, že tu sme v pohode, tu je šťastná, ale mali sme s obomi v pohode rozhovor, nenútili sme ich k ničomu. A koho by sme mohli ešte poprosiť o niečo? On pri sebe nič nemal, tohto asi. Ako neviem, naši kolegovia sú. A požiadaj o krystal, super. To je to, čo potrebujeme. Namíchajte sérum. Ukáž, kliknite si na chemickú laboratóriu, vyberte syntetické sérum. Ktorá je chemická laboratóriu? Aha, OK, takže spoznávame to, tým pádom pôjdeme sem. Ale my potrebujeme od neho ten kryštál ešte. Už si ho nemôžem vypýtať? No tak to nie som to. Gratulujem k vám založení zbierky prvku. Aby ste si je mohli požiadať vystaviť, skúste si požiť si symiotickú tabulku prvku. Ne, potrebujeme. Dobre, ja by som potreboval. Aha, no tak ona ešte nie, to nemá dokončené. Teda môžeme si povedať sa s Simikem, a to je Aleš. Aleš je celkom sympatický chlapík a páči sa mi jeho účes. Možno, že do budúcna bude nejaký náš kamarát. Aký na konstruktívny by naozaj vybil tie vymýšľané nápady. To nie, to tiež, to nie je ono. No ale ktoré to je zariadenie? Môžeme ísť aj hore ešte? Wow, tak tu máme takéto priestory. Tu máme, že pracovná telocvičňa a môžeme ísť teda aj dole. Wow. Všetko si to musíme prehliadnúť, ale až keď máme čas. Nič z tohto není, aby sme si vlastne mohli. Tak kde je to? Aha, tu je to. Wow. Udržovač hybnosti. Dobre, Vajla, ale musíš si trošičku pohnúť, všetko ti to hrozne dlho trvá. My si ju trošku zrýchlime. Dúfam, že z toho niečo zvládne. Čo nám to tu prišlo? Analyzovanie a experimentovanie posíli Simicová mysl a pomôže jej s vymýšľaním nových vynálezov. A toto je vlastne, že je tá naša. Na tým, že je geniálna, tak sa vlastne sústredí. No len toto ti strašne dlho trvá. Vajla pri analýze objavil nový prvek, jeden volantón. To nám dalo aj do batohu. Selium, Xenopetrium, volantón. Dobre, teraz by si si mal vypýtať ten kryštál. Prosím. On nám ho nedal? To keľu kámo. Dobre, máme kryštál. A teraz musíme nejako požiadať okov. Dobre, začína to byť tu trošku extrémne. Potrebujeme pokračovať v tomto, takže prepáč, ale že musíme ťa zrušiť v tomto rozhovore. Si strašne milý. Pokračuj v syntéze, prosím. Trošku nás zruší pri práci. A potrebujeme aj sa vrátiť naspäť k tomuto. Ako ja neviem, oni idú na obed, alebo kam oni idú? Aha, počkať. Tak tu máme provádiť analýzu. Analyzovať flóru. Čo je toto? To nechceme používať. Experimentovať. Takže tu je ďalšia nejaká. Môžem si o nej vypýtať ten kol? Nie, ona má len krystal. A kde je tá, ešte tá jedna naša kolegyňa? Aha, tu je akurát tu, ale ona asi ide na vecko. S ňou sa ani nepoznáme, musíme sa s ňou zoznámiť. A čo je toto? Dnes by ste na vecký prúlom. No, čas sa nám kráti. Kde je to syntetické iglo? Toto je ono.
Vypít. My to teda vieme. Ešte nech si Vala trošku vymýšľa toto nápady, ale niečo sa tu deje, nie? Taká spokojná, nezabáva sa. No dobre, náš prvý pracovný deň je celkom, alebo teda už je druhý, ale s nami je tam prvýkrát. Celkom taký náročný a potrebujeme ešte si vypýtať od niekoho kou. A viem, že nám to ponúka. Ja na ňo neviem normálne kliknúť. A on nám ponúka len krystal. Zase len krystal. A čo Aleš? Aleš nám tiež veľa toho neponúka. A tu sa potrebujem proste predstaviť. S ňou ešte nie sme kamoši. Čiže toto je, aby sme si ju pamätali. Je to Jarmila. Svetlovlasa je Kamila. Asi. Toto je Aleš. A tento náš kolega je Martin. Dobre. Ona sa ide asi jesť, tak to ju určite nebudeme rušiť. Tu si vlastne môžeme kúpiť jedlo, to je super. A ako sa darí našej Vajle? Trošku si ju môžeme zrýchliť. OK, no. Vajla vynalazla udržovač hybnosti. Tu je ale vymýšľať nápady. Si ho vložíme do inventára. Veď, ale to sme už vynaliezli. A môžem ťa poprosiť ešte o ten kov, ako... očividne sme to dneska až tak nezvládli. Máme ešte hodinku. Mali sme dať asi ona. Vymýšľať nápady, to by bolo pre nás asi lepšie. Ale ma už za hodinu padla. Mala by prosiť proto dokončí rozdielnú práci. Každý prázdny si môžete jednou predložiť kliknutím na ukazateľ času udalosti. No neviem, či budeme... Analizujte prvek. Analizovať zbírku. Selium. Dobre, Zlatko, toto už máš hotové. Ešte stihni toto. OK, tak poďme domov. Neviem, čo všetko sme stihli. A je to naozaj také zmetené tam úplne, tak ešte veľa toho nepoznám. No, veľa sme nezarobili, ale tak teda môžeme ísť na vecko. A mohla by som jej teda dať toto, nech si troška proste oddychne. A keďže iba baví pečenie, tak by si mohla niečo upiecť. Ale keďže sú tu také jedlá, no veľmi sa z toho chudinka nenaje. Posunuli sme sa aspoň niekde v tej práci. Celkom sme sa posunuli, čiže možno, že nám už potom zvýšia pozíciu, keď všetko splníme. A hádam, to bude lepšie. My si ju trošku zrýchlime, našu siminku. Momentálne má chudí na pracovný týždeň, čiže poriadne nikam ani nechodíme spolu. Niečo jej zase vadí. Zlata, napapaj sa. By si nebola hladná. Dáme si všetky svetlá asi. Túto miestnosť má tmavú, v chodbe nemá absolútne nič. Nemá tam ani len obuvník. Nemá tam ani kabáty. Možno by sme jej to trošičku mohli upraviť, lebo mi je trošinku ľúto. Na mne dokopy nič nemá. Takže dúfam, že to nájdem to, čo hľadám. Ale asi nenájdem to, čo hľadám. Ani neviem, kde presne by som to asi mala hľadať. Chcela niečo ako do chodby, že si tam zakvačím kabáty. A tu nie je nič, proste ponúka do chodby. Možno nejaký obrážtek. Aj ten by bol celkom priateľný. Nejaké svetlo. No, nie som stotožnená s výberom. No čo, ak sa v tom musí asi trošičku viac prehrabať, by som povedala. To sú také dvere. Som chcela, škoda, že jednoducho si neviem vybrať naozaj, že tu nie je proste chodba, ja chcem len veci do chodby. Nejaké vianočné, a mám to, super. Podľa mňa by to tu bolo trošičku také sympatickejšie a
Nebolo by to tu až tak smutné. Chcela by som to sem, ale sa nám to nedá dať, tak to dáme aspoň takto. Tu sú také veci, také kabáty. No, tu také, toto asi ani veľmi nie. To sú také ozdoby neonové. No, aspoň toto zatiaľ, nech to tam nemá úplne také smutné, že holá stena. Dobre, zlatičko. Zober si porciu a potom to vlastne môžeš dať do patôžku, alebo teda do... A potom si môžeš teda do chladničky, som chcela podať, a potom si môžeš vlahnúť spať. Zase si ťa trošičku zrýchlime. Dúfam, že nebude spať do druhej ráno, ako nám spala v tom predošlom deli, ktorým nesverením. Zobudila sa mi reálne o druhej ráno. A teraz to bude asi úplne to isté. Dobre, moja drahá. Môžeš teda na vecko. Vyčisti si zuby, umy si ruky. Dáme ti trošku priestor. Svetlo môžeme asi aj vypnúť. Ja nie som stotožnená s tým, že je tu málo svetla, bez svetla. A so svetlom je tam zbytočne veľa svetla. Dobre. Naša siminka bude tak trošku športovkyňa. Tak nech si ide trošinku zabehať. Kým pôjde do práce. OK. A teda mohla by si si dať niečo také, daj si šalát napríklad. Môže si teda urobiť šalát, to by mala stihnúť, neviem kde sa nachádza. A kde sa stratí, aha, dobre. Dúfam, že si ho stihne urobiť. Ako teoreticky by mohla jesť aj v práci. Ale vypadá, že to stíha. Musíš to stíhnuť. Super. Tak sa napapaj. Ako si si urobila? Obyčajná kvalita, no neviem, či z toho bude nadšená. Úplne. Tak toto by si si mohla ešte odniesť. A... mohlo byť asi všetko. OK. Za hodinku musíme ísť do práce. Tak neviem, je tam ísť asi skôr. A táto loterie, čo to je? Mne sa tam dako... Chystá sa veľké slosovanie a v jackpotu je požiadna suma, ktoré sa nedá do... Kto nehraje, nevyhrá. Slosovanie prebehne zítra ráno, takže sa lospožite ešte dnes. Kúpte si bonzi počítače nebo telefónu los do lotery. Každý sim si môže požiť jeden los. OK. Nakupovanie, kúpiť los. OK, tak čo nám to tu dalo? Siminka Vala by mala väčšie šanci vypiestovať rostlinu s kraví hlavou, než vyhrať v lotérii. Ale tak z toho mám dobrý pocit. Moja malá. OK, takže ideme znovu s našou Valou do práce. Uvidíme, či to tam dneska zíme. A pokúsime sa teda urobiť čo najlepšie všetko, čo tam budeme mať. Dúfam, že budeme pokračovať tak, kde sme skončili predtým v tých úlohách. Tak uvidíme. OK, to je to, čo nám písali predtým. Trošku som sa tu z toho oddialime. A tu sú naši kolegovia, ktorí tu zalievajú. No, lenže my nebudeme strácať čas. Toto je nejaký nový kolega, toho nepoznáme. Takže možno by sme sa mu mali predstaviť. Že sa mu predstavíme. Trošku nám padajú FPS-ka. Je to trošku... neviem, čím to je. Ale sa mi to nepáči, že to nejde tak plynulo. Doteraz to šlo plynulo. Ja skúsim sa na to pozrieť. OK, neviem, či je to lepšie, alebo nie. Neviem, čo sa tomu stalo. Dobre, s nimi sme sa zoznámili. Ale stále to nie je čo, ktorý by nám mohol dať. Je neskutočné. Dobre, poďme teda niečo analyzovať. Napríklad tento Tyrkis.
To nie. Toto, aha. OK, tu to nájdeme. A môžeme teda vynaliesť ten udržovač hybnosti potom. Ktorý sme už vynaliezli, máme ho asi v batohu. Je tu. A viem ho predať za stovku? OK, veď ho vynalezieme. Vynaliezneme. Vytvoríme ho znova. OK, my si našu siminku trošku posunieme, pretože to zase opäť všetko dlhšie trvá. Nech nestrácame zbytočne čas. No a môžeme po... Môžem to požiadať aj ju. Super, môžem. Analizuj to prvé, veď analizujem. Možno to dáme, že takto znova si ju trošku... Tak poponáhlame. Je to naozaj dlho trvá. OK, tak to máme. A máme ho zapnúť. Ho takto chytí. Ja ho dám sem. A skúsime ho potom zapnúť. A máme zaliať rastlinku, tak ju ideme zaliať. OK. A dneska to vypadá tak, že zvládneme. Z toho splní trošinku viac. Zase si ju trošku popotchneme. Analýzu to prvek, ale to sa nám tako nedarí. Analyzovať zbírku. No to sme dali predtým. Dobre, toto necháme tak a skúsime to dať. Dúfam, že sa nám to naozaj všetko podarí. Dobre. Analýzujte ovoce nebo kvietinu. No, trošku potrvá zase. V prípade, že by sme to nestihli, tak by sme mohli zostať v práci trošičku dlhšie. Nejako nám to tu nejde. Ako sa nám to tu stále nedarí. Chvíľučku ideme domov. Analýzujte kov. Analyzovať. Tak ja skúsim ešte analyzovať toto. Jedno z toho by nám to mohlo splniť. Dúfam, že to stihneš. Vala bola povýšená na pozícii pomocná vynálezkyňa. Bude teď vydielať o 8 simoleónov, teda dúfam, že ste simoleóny, na hodinu víc, celkem teda 32 na hodinu. Také dostal nasledujúci bonus, nový oblečený, cesta ke hviezdami, ďalší smer na začne ve čtvrtok o 10. Dobre, takže sme povýšení. Čo znie celkom fajn, to sme radi za také niečo. Ale nepáči sa mi, že nám to nejde tak plynulo, ako nám to doteraz išlo. Ideme toto použiť, postaráme sa ešte o ňu a myslím si, že tento diel môžeme aj ukončiť. Je tu veľa toho starého jedla. Musíme to dojesť. Dobre. Ale ja by som povedala, že toto naozaj videjko už môžeme ukončiť. Trvalo nám to celkom dlho. Všetko toto. Boli sme vlastne 2 dni spolu v práci s našou siminkou a podozvedali sme sa zaujímavé veci. Celkom to už zvládame. Potom nám to pôjde určite lepšie. A časom sa teda posunieme podľa mňa niekam ďalej. Uvidíme, kam sa až vieme v tejto práci dostať. Zatiaľ máme stále jar na šťastie, aj keď už čo skoro bude leto. Ja teda dúfam, že sa vám videjko páčilo. Nezabudnite zanechať like, koment, odber, pretože odbery ma posúvajú vpred. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Ahojte.